Futbalisti Návojoviec sa tešia z nečakaného víťazstva. Dosiahli ho v nedeľu na úkor našich futbalistov, ktorých v 5-gólovom zápase porazili 2-3. Zápas dvoch rozdielnych polčasov sme začali územnou prevahou a slabou efektivitou v zakončení. Naopak hostia vyťažili z minima maximum, keď zo 4 striel zaznamenali až 3 góly. V 16. minúte sa o prvý gól zápasu postaral Matúš Košík. Po pol hodine hry sa ujala ďalekonosná strela Petra Košíka, no a v 37. minúte hostia ešte viac k 3 bodom nasmeroval Julius Putiška. Na výsledkovo potupný prvý polčas sme po zmene strán odpovedali zvýšenou aktivitou. Tá zatlačila Návojovce pred ich vlastné pokutové územie a nám priniesla zníženie. O to sa v 49. minúte postaral Aleš Langer. Medzi 3 žrďami sa dobrým výkonom prezentoval brankár hostí Juraj Orsák. V 79. minúte bol síce prikrátky na technickú strelu Sebastiana Richtárecha, ale následne sa v dobrom svetle predviedol pri tutovke nášho kapitána Petra Moráveka i dorážke Karola Feketeho. Nielen vďaka jeho výkonom, ale aj streleckej úspešnosti jeho spoluhráčov si hostia odviezli z Bánoviec dôležité 3 body, čím si upevnili druhé miesto v tabuľke. Chalám, nemôžem uprať snahu, určite dali to všetko maximum. Hovorím, pri počas sme stratili tam ten vedúci náskok v podstate a už potom sme ho ťahovali, takže chalám, robiť, čo sa dalo a v podstate, ale super, dneska vyhral 3-2. Jediné, v čom sme boli v nedeľu od súpera horší, bola efektivita v zakončení. Super v podstate nebol ani rýchlejší, akurát bol skúsenejší v podstate a v tej záverečnej fáze bol nebezpečnejší. To je teda moja nejaká úvaha v podstate a my sme mali tiež kopec šancí a sme ich nepremenili, takže na šance to bolo určite možno z našej strany ešte viacej ako teda na strane súpera. Od vyrovnania sme neboli ďaleko, po zmene strán hosťom dochádzali sily. Tréningové jednotky sú zamerané aj na kondičnú stránku, to znamená, tí chalani každým časom nadobúdajú kondične stále lepšie danosti, to znamená, viac vydržia a tie mužstvá, ktoré sem prídu, jednoducho tie prvý počas ešte jak tak uhrajú, už ten druhý sú proste na tom kondične slabšie, ale hovorím, my musíme hlavne tú efektivitu zlepšiť určite, ako tá kondičná stránka nie je všetko. Najbližšie nastúpia naši futbalisti v Malej Hradnej, následne doma privítajú Nadlice.